Premiér Viktor Orbán dnes na pochode mieru predniesol strhujúci prejav, v ktorom zdôraznil poslanie Maďarska zostať útočiskom mieru a vyhnúť sa zatiahnutiu do konfliktu na Ukrajine. V príhovore k veľkému davu na Margiciget poslal pozdrav a požehnanie maďarskej komunite v Zakarpatsku, ktorá posledné 2 roky žila v tieni vojny a bola zbavená svojich práv. Sme s vami a povzbudzujeme vás, nie je ďaleko deň, keď sa váš osud obráti k lepšiemu, vyhlásil premiér. Premiér Orbán pozdravil aj slovenského premiérového premiéra Roberta Fica. Pri spomienke na posledné 2 roky poznamenal, pred 2 rokmi, počas predvolebnej kampane, sme dosiahli monumentálne víťazstvo. Ľavica sa vykresľovala ako vychádzajúce hviezdy, ale nakoniec narazila na zem. Znova potvrdil, že Maďarsko nie je na predaj Bruselu, Washingtonu ani Georgeovi Sorosovi. Premiér Orbán zdôraznil význam nadchádzajúcich volieb do Európskeho parlamentu. Ešte nikdy sme pred voľbami do Európskeho parlamentu nezhromaždili toľko ľudí. Potrebujeme poslať do Bruselu našich kandidátov, ľudí, ktorí neveria vo vojnu a násilie, ale v silu jednoty. Premiér vyzval na odvážne kroky a zdôraznil dôležitosť rozhodného víťazstva vo voľbách. Potrebujeme vyhrať tak, aby sa bruselskí byrokrati tak zľakli, že nám otvoria brány mesta a poutekajú zo svojich kancelárií, povedal. Vyzdvihol bezprecedentnú víťaznú sériu Fidesz-KDNP od roku 2006 a uviedol, náš tábor je najväčší, najjednotnejší. Nikto nikdy nezohnal toľko ľudí za mier. Maďarsko je najväčšou mierovou silou v Európe, vyhlásil premiér Orbán a dodal, že v nadchádzajúcom týždni budú aktivisti klopať na 100 000 dverí a hovoriť s miliónmi Maďarov. Sme na pokraji ďalšieho obrovského víťazstva, povedal a vyzval všetkých, aby zostali sústredení a neuspokojili sa. Zdôrazňujúc potrebu vášne pri dosahovaní víťazstva, premiér povedal, sme stranou tých, ktorí vstávajú predčasne, a tí, ktorí vstávajú predčasne, vyhrávajú voľby. Zdôraznil, že je kľúčové zabrániť tomu, aby sa Európa rútila do vojny a vlastného pádu. Európa sa pripravuje na vojnu. Provojnový vlak nemá brzdy a rušňovodič sa zbláznil. Zastavíme to voľbami do Európskeho parlamentu, vyhlásil. Premiér Orbán zopakoval, že maďarská vláda je odhodlaná udržať Maďarsko mimo vojny. Sme jediná premiérová vláda. Hlas za Fidesz-KDNP dnes zachraňuje životy, zdôraznil. Varoval, že ak vyhrá ľavica, je len otázkou času, kedy sa vojna dostane do Maďarska. Predseda vlády sa zamýšľal nad históriou Maďarska. Európa pred prvou svetovou vojnou vládla svetu. Po druhej svetovej vojne si nemohla ani sama vládnuť, okupovaná cudzími mocnosťami na západe a východe. Ak dôjde k ďalšej vojne, Európa nebude ani súčasťou orchestra, ktorý dáva Európe jej rytmus, ak ešte nejaký rytmus zostane. Opísal straty, ktoré Maďarsko utrpelo v oboch svetových vojnách a dal jasne najavo, že Maďarsko sa nezúčastní ďalšieho konfliktu. Neobetujeme sa, aby si vojnoví prospechári mohli naplniť vrecká, povedal premiér Orbán a odsúdil plán Georgea Sorosa spred 30 rokov poraziť Rusko pomocou západných technológií a východnej Európy. Dosť bolo bruselského gibicovania pre Sorosa. Musia odísť, vyhlásil rozhodne. Svoj prejav zakončil výzvou na vytvorenie premiérovej koalície v celej Európe a transatlantickom regióne s cieľom získať väčšinovú podporu do konca roka. Dnes sme silnejší ako kedykoľvek za posledných 100 rokov. Neumrieme za iných, našou úlohou je premeniť maďarskú pravdu na európsku, vyhlásil premiér Orbán.